závodu s časom 15,81. Sme všetci zvedaví, čo nám predvedú a tom. Veľmi pekný štart. Veľmi pekná základňa. Vyletelo to na 15,50, napravo 14,84. Opakujem ešte raz, 15,50 pre Ľubovec. Na borcov, ktorý sa práve pozeráte. Takže nech sa páči, muži Ľubovec, idú na svoj druhý pokus, prvý čas 15,50. Dnešnej súťaže, ale táto 14 bola na